dnešnú nedeľu, čo sa volá nedeľa po roždestí Kristovom, sme čítali sviaté evanjelie o tom, jak Boh dal sen Josifovi a kázal mu odejít z Izraela do Egypta, žeby Isusa Krista Herodes nezabil. Josif prekrásne posluchnul, sa rozhodnul, že sa vydá na cestu a takisto aj Maria, ktorú zobudil, nič neprotirečila, ale súhlasila idy. Je to prekrásny príklad poslušania. Si predstavte, že vo dnešnej doby sa muž zobudil a povedal ženi, ideme do Egypta. Možno by sme si povedali, že Egypt je ku Izraelu oveľa bližej, jak od nás, lenže v tej doby sa cestovalo na pyše a to trvalo páru týždňoch, že by sa dostali do Egypta. To znamená, že situácia je opačná. Nie znamená, že im to bolo bližej, ale my, keby sme chtili skutočne povisti, že jak to vtedy bolo, tak si musíme potom predstaviť, že by sa dneska muž zobudil v noči a povil by ženi, žena, ideme na cestu okolo sveta, minimálne, ale nelietadlo. Ideme na cestu okolo sveta, vlakmi, autobusami, paru týždňoch, to by bolo približne asi také primerané. A Maria nič neprotirečila, aj keď tomu nechápala, Josif mal sen, nie ona, virila mu, doverovala a sa vydali na cestu. Do Egypta ušli pred zlým carom, to znamená, nezačali Maria Josif vzbúri, povstania, politiku robiti, ale podošli na istý čas, dok car neumer, i potom sa verili nazad, keď už bolo možné normálne v tej krajine žiti, zistili, že Herodesov syn Archelaj tam carstvuje v Judei, že to zas bolo nedobré, zas nebezpečné bars, a prišli do Galilei. A dokonca to bola Božia voľa, pretože sa s tým splnilo proroctvo, že Isus Christus bude nazarecký, sa volá. Znamená, takto bolo už od pradávna Bohom zamyslené, naplánované, predpovídané, Božia prozreteľnosť to všetko už tak určilo. Josif s Mariou sa nebranili Božej prozreteľnosti, Božej voli a slúchli. Najlepšie, čo človek môže urobiť, je, keď nie predkladať Bohu svoji plány. Bože, ja chcú toto, Bože, ja chcú tamto. Ale naj bude voľa Tvoja. Nie je dobrá cesta, že my si povymyšľame, naplánujeme a teraz, Bože, plň nám to a my budeme chrliť prosby a tak ďalej. Cerkov učí, že najväčšia molitva je ďakovná. Neprosedná. Najväčšia molitva, ktorú by malo byť najväčšie a na peršom miste je ďakovať. A potom oslavovať. To je druhá najväčšia molitva. Boha proslavľať. A potom, keď bars chceme, môžeme dať to aj poprosiť. A apoštol Pavol napríklad mal ťažkú chorobu, ktorému bars sťažovala život. Hovoril, že mu Satan doslova bol daný do tela. A znáte, keď raz sa pomodlil za svoje uzdravenia? Hovorí dva raz. Inakšie nemal odvahu vecej prosiť. Radšej ďakoval, radšej proslávil. Keď Boh dal, aj bude. Keď Boh dal, znal, čo robiť. I tak ma aj bolo povedené, dosť je na mojej blahodati, že by je sa nepíšil, že by je sa neprevoznosil. I tak Boh nepodporoval, ani nepodporuje ľuďoch, ktorí majú milión prozieb, lebo si naplánovali dneska toto, zavtra tamto, o rok toto, o dva roky tamto. Nie je to na nič dobré a je to iba škodlivé. I tak
sa vydali na dráhu, Maria, Josif, Jakub a Isus. Išli do Egypta. I tam, v tých krajoch afrických, bola už od dávna tradícia taká prorocká, že keď príde panna na oslíkovi a bude trímať na rukách dieťa, že nikto nesmie ubližiť. I tak skutočne jej nikto neubližil, i oni tam prebudli, až kým nebolo bezpečnejšie sa vrnutí nazad do. V tých krajoch Egypt, Etiópia, Afrika, celý kontinent, Boh takým spôsobom svojou prítomnosťou zasial semienko, z ktorej vyrastá dcerka. Prechádzala cez ťažké obdobia. Peršie v Afriky bola veľká africká cerkov, jedna, pravoslavná. Potom ale nastali určité politické tlak zo východorímskej ríši, z byzantskej ríši na Afriku. A tak sa Afrika pohnívala a veľké časti Afriky sa oddelili od cerkvy. Dodneska ale sú christiani. A takové christiani, že keď bol náš jeden učiteľ v Etiópii na taký pobyt študijný, hovoril, že bol na jeden prázdnik, na jednom putníckom mieste. A nebol to ani Pascha, nejaký taký menší prázdnik. Prišlo 2 milióny ľudí na sviatok. Si predstavte, že bol do našej Luciny, alebo do Mirovej, alebo do nejakého väčšieho mesta, vo väčšej cerkvi miestnej, že by prišlo na prázdnik 2 milióny ľudí. A to vladyka, ktorý tam slúžil, keď chtiel ich posiatiť s vodou, tak to robil so protipožiarnou hadicou. Pretože, úplne skutočný, lebo nemal by šancu toľko ľudí tam pokropiť. A takže aspoň maličku čiastku takú z toho, lebo keby tam len pomáchal s dačím, tak tam 5-10 posiatí. A s tou hadicou môže aspoň možno 1000, zostať 2 milióny pokropil. Je nám treba si uvedomiť, že keby pravoslávno neboli a vôbec christiani v Európe a v Rímskej ríši, keby neboli robili politiku a keby neboli robili násilie a tlak, mohli by tí ľudia dneska pravoslávni. No mnoho ich odradilo to, že sa christiani vôbec nespravali jak christiani. A o tom vám poviem aj príklad z dnešnej doby v Číne. Boh mi poslal čez jednoho človeka knižku o čínskych christianoch v súčasnosti. I začali mu čítať a poviem, že je to vars poučné. Čo sa týka pravoslavnej cerkvi, mala tam 4 eparchii, množstvo farností, množstvo chrámov, svešteníkov, lenže christiani, dakotre sa zamiešali do politiky, sa stala to istá chyba. Všetko bolo zakazané a dneska zostal jeden chrám s jedným svešteníkom, aj s pár ľudí. Tak dopadli pravoslavní. Čo sa týka celkovo všeobecní virujúštich Isusa Krista, je ich tam pomerne mnoho, vďaka jednotlivcom, ktorí tam prišli zvestovať im víru v Krista. Napríklad jedna žena z Norska prišla robiť tam misiu a v časti, keď tam vznikla kultúrna revolúcia, ateizmus, kedy kresťanstvo bolo de facto zakazané, všetko bolo ničené, ona začala tam hlasať kresťanstvo. Toto christiani v začiatku sa začali hadať medzi sobom, že ku komu budú patriť, či ku také cerkvi, či ku inakšej. Potom zrazu zistili, že to by ich úplne zničilo a prestali sa o tom hadať. Prestali sa hadať, že my sme takí a vy ste inakší a toto. Uvedomili si a najlepšie, čo mohli zrobiť, je, že si povedali, áno, sme Christovo predsa. A keď sme Christovo, to musíme byť jedna cerkva. I tak existuje tam v podstate podzemná cerkva.
úplne nelegálna, úplne neoficiálna, neschválená, zakázaná. Modlia sa, stretávajú sa úplne tajní, majú mnohých mučeníkov, mnoho za to zaplatili už životom, za to, že sa takto stretávajú, ale majú takú víru, že bol tam rozpovížený jeden príklad. Napríklad v jednej rodine ochoril dido. A ten dido dostal rakovinu, mal rakovinu plus. A tá rakovina sa šírila, šírila, až tak, že už bola zasiahnutá dve tretiny pľúcov a prešla na žalúdok. Už aj žalúdok bol postihnutý rakovinou, už všetko. I tak lekári povedali, že je to úplne zbytočné, že už nemôžu nič oni urobiť, ako nejaké ličíňa už nemá význam, akurát bo ho i Švecie vyčerpalo. Poslali ho domu, že najspokojný pri svojich blízkych umre. A toto ľudia zavolali christianoch. Toto tajných christianoch Isusa Krista vyrúšťa. I oni prišli a začali sa modliť, ale do rana. Nie tak, jak my, že čím skorej skončíme liturgiu, tom lepšie. Hlavná naša starosť, byť čím skorej doma. Najväčší frajer je sviaštenik alebo kantor, ktorý poslúži do 50 minút. To sú také sonariny, že to ani nie je možné. Ale oni sa, jak sa začali modliť za toho človeka, sa modlili do rana. Do týždňa bol zdravý. Do týždňa bol úplne zdravý. Všetká rakovina zmizla, všetko bolo v poriadku, pretože sa modlili. Nie, že jak rýchlo a skoro môžeme konečne sa nemodliť, ale sa chceli modliť. I sa modlili za čužoho človeka pre nich. Nie, to nebol jeden z ich. Počuli čo? I oni ochotne prišli, keby nás to zavolal, nemohli by ste priti ku nám sa modliť celú noč. No dnes nám, ako sme zareagovali, zadaj ako neznámoho človeka. I tak Vinca, chvála Bohu, uzdravil. I tak sa tam šíriť kristianstvo. Ďaká takýmto prípadom, také živej víry, je veľkým čudesom, ktoré potom za takú víru Boh tam dáva, sa toto kristianstvo tam šíriť a jeho už veci jak 10 miliónov. 10 miliónov vyrúšťí už je, veci jak 10 miliónov. A si predstavte, jak dopadla to tá norka, ktorá tam toto kristianstvo šírila. Prišla na sklonku svojho života už je stará žena, do Norska, nazad, bo tam ju aj vyhnali mi sa vidieť zo krajiny za toto misionárstvo. Ona sa vedla nazad do Norska, umerla tam v Norsku, ju pochovali na cintoríni a raz prišli christiane zo Číny do Norska a chtieli vidieť ten hrob. Je to tej svojej misionárky christianskej. A toto christiani povili tam, no neznáme, bas, kde je hrob, tá idte na cintorín, tam sa poproste uvidíte. Prišli do té Číňané na cintorín, nenašli nič, pochodili tam, nenašli nič, prišli za správcom cintorína a vím hovorí, tak neznám o takom mení, ale posmotríme do matriky. Posmotril, pohledal i hovorím tak, hej, bola tu taká pochovaná žena, ale nikto nemal nejaký záujem, tam sme hrob zrušili. Každý kašľal, hej, tam nadaj, akú to tu, neznam, jak sa volala presne už. A toto Číňané vyvalili oči, boli hlboko zarmutené, nie osudzovali, ani nie sa ľudia pohoršovali, nechápali. Jak môže také byť? Jak môže také existovať? Že by takto, kto osloviť milióny ľuďoch i privede ku Bohu, bol úplne ukradnutý ľuďom, úplne ľahostajný. My sme tak, to je úplne mŕtve s nami, naše christianstvo vedú nás. I tak potom sa nečudujme, že to tak aj upadať, vedú nás naša víra i naše christianstvo tu na, i že Boh vedú nás našu molitvu nevoslúchať, lebo to sú molitvy, zisku chtivo, všelijak za naše plány i so všelijakými cieľmi, v podstate úplne slickova. A nemá to vás nič spoločné ani so zláskou, ani so spasou, ani so carstvom nebesným, ani s ničím podobným. Čiže tak naj Hospod Boh nám pomôže, da jak sa pokajáme.
nám sa treba kajať. Keď sa nepokajame, zostaneme, umreme v hriechoch svojich, ako hovorí Evanjelie, ale keď sa pokajame, môžeme aj my zažiť vyšší obrod. Môžeme zažiť vyšší prekrásne nadšenie. Môžeme zažiť vyšší prekrásnych ľuďoch. Sa z nás môžu stať prekrásne ľudia. Živ, ochotný, zapálený, príťažlivý, zaujímavý a nechodiaci mŕtvoli, ktorí nemajú ani identitu svoju náboženskú nejakú. Tej vôbec. Chodia sa mŕtvola, nemá identitu, nemá ideu nejakú, pre ktorú by žila. To je len proste sa najistý, zabavitý, oddychnutý, sistý, pospatý, posmotrytý televízor. A toto nemôže byť nič príťažlivé na tom, na takom človeku. Jedine, keď sme skutočne mali, že obetavosť. Keby ľudia povedali napríklad, si predstavte, že toto pravoslavné, oni sú neskutoční vierne manžele, alebo neskutoční čisté manželky. Alebo toto pravoslavné, oni sa tak modlia, že ich Boh slúcha. Alebo toto pravoslavné, oni sú tak sviaté, že oni sa znajú aj celú noc modliť. Toto by bola úplne inakšia situácia. A netrebalo ani nikoho o ničím presvedčovať, bo tu žili potom sa stretnutí s takýma priateľskými ľuďmi, ktorí nezradia, neudajú, nebudú klebetití, osúždatí a skvernoslovití, jak my skvernoslovíme, a tam tento to zrobil, a tam aj šula, že toto tamto zrobil, sohrišil, len to najzajímavejšie, keď sohrišil. A teraz budeme to riešiť a rozprávať o tom do nekonečna. Špina, fuj. To nemôže byť nič na tom príťažlivé, akurát odporné. Odporné môže byť. Aj nám Boh pomôže sa pokajati a oživiť, aby sa stali živými kristianami Božími. Christos, každá je.